podstate teším sa, dneska sme pozreli, rýchlostné skúšky sú dosť rýchle, ale áno, sú veľmi pekné rýchlostné skúšky, tak uvidíme, že čo zajtra vyčarujeme. V podstate Rally Tatry sme nešli, potreboval som si trošku oddychnúť od motorsportu a teraz sme naspäť, ideme sa voziť, zabávať sa, vyskúšať robiť čím najlepší výsledok. Áno, bolo to zaujímavé tiež, že po štarte, neviem, aký úsek začalo strašidelne liať. V podstate išli sme na súvislej vrstve vody, kde sa s tým veľmi nedá letieť. A samozrejme, ani sme to nechceli rozbiť, boli nejaké krízy. Došli sme, ak sme došli, no proste druhú časť rýchlosti, kde bolo sucho, sme už držali. Ale proste, bolo to zaujímavé, no počasie sa s nami zahralo, takže tak. Thank you.
platovné číslo 6, to je Ford Fiesta. A v ňom dvojica Marek Špavelko, Matúš Lejko. Konečne som sa naozaj veľmi dobre pozrel s autom. Auto mi začalo fungovať, zvykať si, zrychľovať sa, ale úžasný pretek, veľmi krásne rýchlostné skúšky. A chcem touto formou poďakovať všetkým, ktorí takéto preteky robia, všetkým reklamným partnerom a ľuďom, ktorí sú s nami, naši mechanici, chlapci, rodiny a tak. Marek Špavelko a Matúš Lejko si odnášajú.